Ešte, no dobre. Čaute u nového videa, dneska sme u hry Minecraft, čo už všetci poznáte, ale stal sa jeden taký zlý príbeh mne, že ja som išiel zobrať posteľ, buchol ma, ja som to vrátil, bum bum bum, zabil ma, ja som sa odstol niekde preč. Ty si sa zabil sám, lebo išiel si proti zombíkovi. No, išiel som proti zombíkovi. A vtedy som sa, jak ma zabil, tak vtedy som sa ocitol na nejakom strome, niekde tam, preč. A potom som nevedel kam ísť, hľadali sme sa dosť dlho. Dvakrát som vtedy zomrel a potom som už sem prišiel a ja som mu pomohol získať veci, išiel som naťažiť železo, preňho a všeličo, také nové. Ešte si musím ísť pre 2 železa, lebo potrebujem nový meč. Hneď na prvý pokus aj na druhý. Čo tam robí krava? Ja neviem. Krava chodí. Zabiješ ju, prosím ťa. Nebude to aj krava, to je pekná. A je pekná. Už sme sa raz pokúšali toto video natočiť, ale nepodarilo sa. Tak ho natočíme druhýkrát, ešte sme voľačo zabudli vám ukázať, čo máme všetko doma. Prečo to ničíš? No na čo to tam bude? Ajo, to je chodník. Nenič to. Čo je to? Tam je diera od creepera. Ajo, nenič to. Dobre. Keby ste chceli vedieť, čo tu pípa, tak to pípa náš pes. Ak chcete ďalší diel, tak dajte 4 lajky. Viacej ako 4. 4 a viac. Od 4. Takže tuto máme náš dom. Tuto máme taký poklop hore. Tuto som spravil novú strechu teraz. A ďalej sa môžeme ísť dole. Idem spraviť taký náš výhľad. Takto máme Takto chodník. vyzerá náš dom. Tuto môžeme... Ajo! Kde tu chýba chodník? Chodník? No není. Tuto chováme zvieratá. Okrem tej kravy. To je pekné. Toto hore. To som spravil. Keď si mi nechcel požičať piesok. No. Ak by ste nevedeli, že ak sa volá z našich ten najväčší syn, tak on sa volá Gregor. Môžete si to nájsť na YouTube, že prehliadka domu našich a tam vám to ukáže. Jak ten najmenší, už som zabudol, jak sa volá, Samo, tak ten sa volá naozaj v reále Max niečo a dole to budete mať. A v popisku budete mať, že kedy sme to natáčali. A Jovi to trošku preskočil, tak si to nevšimajte. Tento dobrý kaktus. No, tej som Tuto sa chováme budil. stromy ešte. A máme všelijaké jaskyne, široko ďaleko. Nedám. Poďme si dať gulovačku. Nemáme gule. Gauča. Máme nejaké gule. Ty máš asi. Ja? Asi nie. Neviem, čo budem mať. Tak, naše držníky jednu tečia. O, moje. Hej to! No, choď do svojej. Zase nepotrebujem, mám tu 2 čestky, tu aj tu, lebo v tejto sa mi niečo nezmestilo. Tomu vec som si teraz zobral. Toto steláčičko na niečo využijem teraz. Máme aj podelené chleby, ak ste si všimli. A jo si zobral, tam mám ešte túto. Mám ďalšie vajíčka. Dobre. Egg.
ďalšie. Neviem, či vás bude baviť Minecraft, ale ja si myslím, že áno. Ale ak áno, tak nezabudnite dať like alebo odber. Na ďalšieho diela. Potešíme sa z obidvoch. Odber poteší. Alebo aj like. Za toto video môžem, čo sa vám hrozne páčilo, tak to by som Môžete mohol... napísať. Môž... Alebo môžete napísať nápady, ktoré by sme tu mohli postaviť alebo spraviť. No v kreatíve, na inačnom svete. Alebo aj túto. No aj tu. Napíšte ešte pod to, že kde to chcete. Kde to chcete, či pri dome, vedľa domu, to je skôr. To je to Na isté, na vedľa kaktusu, kreatívu veľkého, alebo na tomto svete. kreatívu alebo survivalu. Au. Idem na zažiť smer. Jak dlho to už je? Padla kamera. Už mi to padlo. Je to dobré? Bože nie, je to opačne. Dobre. No je dobré. Dobre. Teraz sa pozriem hore. Keby ste nevedeli, ja som hore, Oňo je dole. Ak to je naopak, tak prepáčte. Nie je to naopak, je to dobré. Mám posúvaš gal. Goličky, Jolanda, ten hlas. Ježiško, maličký, ja ti Mikuláš, hej. Ináč, na budúcom dieli, ak sa vám to bude páčiť, tak postavíme aj prekvapenie, aby to ladilo Vianociam. Môžete hádať do popisku, čo to je. Teda do komentu. A je to niečo vianočné. Nie sú to rolničky ani guličky. Ani Ježiško, ani Mikuláš, Nič z toho. ani hlas. Môžete sa napísať, ak sa vám tento svet páči. No. Ja poznám jednu ja poznám na to jednu takú smiešnú pesničku, že prdlačky, Jolanda, ten hlas, Ježiško, maličký, a či Mikuláš. Hej, prasa, ty čo robíš? Prasa máme v dome. Ty do skáčeš, aha. No, A ideme nedá sa zabíjať. spať. Ideme prežiť jednu noc u Five Nights at Freddy's. Môžeme, dobrý Potom by som nápad. natočil asi tak nový diel. So mnou? Five Nights at Freddy's, ak budeme hrať na počítači. Ak sa vám to bude páčiť. To je tiež monster. Prasa je tiež monster, to je tiež monster. To je tiež počítač monster. To je všetko dobré, že je v poriadku. Rýchlo spať. Dá sa už tu spať? Nedá sa už tu Ešte spať. nedá, škoda. Bacha na creeperov. Je tu niekde? Nie, ale keby tu bol. To ja som mladý. Však nikde není. Čau. Tak to by sme už asi mohli ukončiť. Aha, počkaj, ešte sa vyspíme. Môžeme ukončiť. Ešte sa vyspíme. No dobré. Ja som Monsterioňo. Sa nedá Veľa. vyspať. Tak mi pomôcť ich zabíjať. Uvidím. A probujeme... Kukni sa na to. Ten spider na to strome skákal. Tuto máme farmičku. Vajíčka. A už ide po mne. Už ide. Vyskúšam ho zabiť, aby ma... Vyšli, aby ma buchol. Spravil som to. Aby ťa nebuchol. Aha, Ježiš si na bok, kráva. Creeper. Si šťastný? Tak. Au, zomboň. Mi sa rozbí. Je za chvíľu. Brnko? Nie. Brnko mám v pohode, ale... Ne, Vaše ja mám brnko tiež v pohode. tak som ti ho vyrábal pred chvíľou. Oňo, poď spať.
To by sme už mohli ukončiť. Dobre, tak Tento toto bude diel. koniec videa. Ak sa vám to páči, dajte like, odber. A uvidíme sa na budúce. Čau. Ježiš, a mne sa nedá spať. Au. Ježiš, mne sa nedá spať.